Donald McIntyre, investigatívny novinár známy svojou neohrozenou prácou, keď konfrontuje nebezpečné zločinecké organizácie, sa vydal odhaľovať modernú podobu medzinárodného zločinu. Spolu s ním navštívime niekoľko najznámejších miest na svete a stretneme sa s členmi kriminálneho podsvetia, s policajtmi a miestnymi obyvateľmi, aby sme sa dozvedeli, ako v skutočnosti vyzerá život v najdrsnejších mestách sveta. Donnell sa nachádza v krásnom kultúrnom meste, kde sex je na predaj. Prišiel som sem kvôli sexu. Obchodníci s bielým mesom tu nútia niektoré ženy pracovať ako prostitútky. Niekedy ich pre výstrahu musím streliť do nohy alebo do ruky. V tomto meste nosia zbraň dokonca aj taxikári. A mafiáni zubami nechtami bránia svoje teritórium. Nehraj sa so mnou, ty prasa. Donnell prišiel do Prahy, aby zistil, prečo je na zozname najdrsnejších miest sveta. Hej, my sme z novín, sme novinári. Máš problém? Aký máš problém, ha? Trhni si. Najdrsnejšie mestá sveta. Praha je známa najmä kvôli svojmu kúzlu a krásnej architektúre. Tento diamant na korune strednej Európy ročne priláka milióny turistov. Praha je tiež mestom protikladov. V minulosti bola sídelným mestom Českej koruny a zároveň kultúrnym centrom strednej Európy. Dnes však má aj iné lákadlá. S komunizmom padli aj spoločenské zábrany a to podnietilo prudký rozmach prostitúcie. Až tak, že za posledných 10 rokov sa Praha preslávila ako európske hlavné mesto rozlúčok so slobodou. Poriadny nárez, kamoško. Anglicko. Toto mesto sa cez víkend hemží slobodnými chlapmi, ktorí sa chcú poriadne zabaviť. Muži chodievajú do Prahy na rozlúčky so slobodou hlavne preto, že je tu lacné pivo, pekné ženy, dobrá atmosféra, vždy sa tu niečo deje a väčšinou je tu dobrá zábava. Teda aspoň pre nich. Mladých mužov do Prahy lákajú najmä uvoľnené mravy, za ktorými chodia do striptízových klubov. Tie najväčšie a najznámejšie sa nachádzajú na Václavskom námestí v centre mesta. Veľké množstvo týchto striptízových barov sú v skutočnosti legálne bordely. Praha má vyše 1 milióna obyvateľov, no nachádza sa tu až 200 verejných domov. Ročne tu sexuálni turisti minú takmer 200 miliónov eur. Donnell sem prišiel, aby zistil, čo všetko sa dá v tejto obľúbenej turistickej destinácii vidieť. Je Praha naozaj iba liberálnym mestom, alebo sa za oponou skrýva niečo nekalé? Praha je tiež známa prívlastkami Zlatá alebo Stovežatá. Jej historické centrum bolo v roku 1992 zapísané do zoznamu svetového dedičstva. Po zotmení sa nám však z jej veží núka úplne odlišný pohľad. Keď do mesta príde anglický futbalový tím, Aston Villa prichádza. majitelia barov a klubov sa snažia od potenciálnych zákazníkov získať čo najviac. Striptízové kluby, sex, kopec žien, dobrých žien. Ja vám ich zoženiem. Drahé, lacné tak ako? Lacné, máme otvorený podnik, máme dobré ceny. Idú aj všetci ostatní však. Musíme tam ísť, jasné, užijeme si poriadnu party. Je úplne jasné, prečo sa Praha stala magnetom na pánske jazdy. Prišli sme sem, aby sme sa poriadne ožrali, totálne. S tým nemôžem súhlasiť, prišli sme sem kvôli sexu.
Donel chce prísť na to, kam putujú všetky zisky a preto má dohodnuté stretnutie s poprednou českou novinárkou. Tá už stratila všetky ilúzie. Problémom je hlavne to, že turisti, ako si povedal, chodia do striptízových klubov, ktoré vlastnia ľudia z kriminálneho prostredia alebo z podsvetia. To je veľmi zlé. Turisti z Británie takto podporujú českých zločincov. Donel zistil, že striptízové bary vlastnia väčšinou organizované zločinecké skupiny a ak majú mafiáni pod palcom bary, majú kontrolu aj nad ženami, ktoré v nich pracujú. Prostitúcia žije v Prahe vlastným životom, má obrovský vplyv na obchod s bielym mäsom a pravdou ostáva, že sex je tu na predaj. Ďalším veľmi zaujímavým faktom je to, že so ženami, ktoré predávajú svoje telo, sa väčšinou vo veľkom nezákonne obchoduje. Chcem zistiť, o čo tu presne ide a preto sa musím dostať do centra diania. Donel prišiel do podniku, ktorý je súčasťou tzv. Sexparku. Tento sexpark je najnovším prírastkom do vykričanej štvrte a stal sa mimoriadne obľúbeným. Dopočul sa, že sex sa tu ponúka veľmi otvorene. Na vlastné oči sa chce presvedčiť, v akých podmienkach tieto ženy pracujú. Donel sa dostal dovnútra. Sporo odeté dievčatá sa ponevierajú kade-tade a postávajú vo dverách. Sex je tu jednoduchou obchodnou transakciou. Stačí si vybrať dievča a dojednať cenu. Panuje tu temná, ponurá atmosféra. Donel si prezrel podnik a rýchlo odchádza preč. Vracia sa späť do ulic vykričanej štvrte. Prítomnosť kamery však zakrátko upúta pozornosť ľudí, ktorí postávajú pred klubmi a lákajú zákazníkov. Hej, to je protizákonné. Ja ťa nenatáčam, čo máš za problém? V tejto krajine je nezákonné natáčať ľudí bez ich súhlasu. Počuj, ono to tak nie je, ako to... Zdá sa mi, že ty niečo skrývaš. Situácia sa rýchlo vyhrocuje a Donel je o chvíľu obklopený 4 či 5 chlapmi. Hej, dajte mi pokoj, sme novinári. Sme novinári, čo máš za problém? Sme novinári a robíme si svoju prácu. Čo sa to snažíte skryť? Niečo predo mnou skrývaš, kamoško. Určite niečo skrývaš. Veľmi zaujímavé. Ľudia z tohto biznisu vraj majú čistý štít. A zrazu idete po ulici s kamerou a oni vás začnú obťažovať, chápete? Vraj nemajú čo skrývať, takže žiadny problém. Ale možno tu predsa len nejaký problém jestvuje. Ďalej uvidíte. Donel sa dozvie niečo bližšie o tom, akým spôsobom sa ľudia v Prahe chránia. Niekoľkých taxikárov zabili alebo zranili. A stretne sa so ženou, ktorá prezradí, aký nebezpeční môžu byť priekupníci s bielym mäsom. Vedela som, že ak by som ostala, tak by ma buď zabil, alebo by ma donútil k samovražde. Donel je v Prahe, kde sa snaží odkryť, ako si prosperujúci obchod so sexom vyberá svoju daň na ľuďoch. Už ho obťažovali bezcitní gangstri, ktorí majú prsty v obchode so ženami. Dajte mi pokoj, sme novinári, máš problém. Pasáci a mafiáni nemajú radi, keď sa ich ľudia príliš vypytujú. No pre priemerného turistu, ktorý do Prahy príde za sexom, to nie je problém. Sex turisti sa nezvyknú vypytovať. Obchod so sexuálnymi službami pod príjemným obalom skrýva temnú stránku každodennej reality pašovania ľudí a organizovaného zločinu. Praha je hlavným mestom Českej republiky. Z historického hľadiska je toto mesto nerozlučne spojené s liberálnym myslením a nekonvenčnými názormi. Dokonca aj dnes ju mnohí považujú za voľnomyšlienkársky raj na zemi. No počas väčšiny rokov 20. storočia toto ponímanie mesta neplatí.
Od konca 30. rokov do konca 80. rokov bolo Česko pod nadvládou útočiacich vojsk a tyranov. Najprv tu vládli nacisti a neskôr komunisti. Začiatkom roku 1968 sa Česi snažili oslabiť vplyv sovietskeho Ruska a obnoviť v krajine demokraciu. No v lete toho istého roku boli všetky nádeje na demokraciu zmarené a zničené nátlakom komunizmu. Pád komunizmu v roku 1989 viedol do zamatovej revolúcie, po ktorej sa Československo rozdelilo na dva samostatné štáty – Českú republiku a Slovensko. V tom čase začala Českou republikou prenikať sieť organizovaného zločinu, ktorá využila výhodnú pozíciu Česka v strednej Európe. Kriminálne živly počas prechodu od socializmu ku kapitalizmu ovládli najlukratívnejšie obchodné príležitosti v meste. Vrátane obchodu so sexuálnymi službami, ktoré v Prahe dobre vynášajú. Je úplne jasné, že organizovaní zločinci v Prahe vybudoval základňu, avšak Donnell chce zistiť, aká je miera vplyvu mafie. Peter Jones je britský novinár, ktorý v Prahe žije už pár rokov. S organizovaným zločinom a obchodovaním s bielým mäsom má vlastné skúsenosti. Môžeš mi povedať, kto podľa tvojho názoru momentálne ovláda mesto? Praha na prvý pohľad vyzerá úplne normálne. Navonok nie sú zrejme žiadne väčšie problémy. No všade sú veľké peniaze. Turistický ruch je výborný príklad. V Čechách a najmä v Prahe je to priemyselné odvetvie číslo 1. Všade, kde sú veľké peniaze, je cítiť silný ruský vplyv. Faktom je, že ak si chceš na Václavskom námestí kúpiť klobásu alebo si tam ideš zmeniť peniaze, určitým spôsobom sypeš peniaze do vreciek mafie a podsvetia. Väčšinu týchto nevinných vecí, o ktorých by si vôbec nepovedal, že sú kontrolované mafiou, má v skutočnosti pod palcom podsvetie. V Prahe a celkovo v Čechách je názor na prostitúciu veľmi liberálny. Ako je možné, že obchodovanie so ženami tak ohromne prekvitá? Viem o mnohých dievčatách, ktoré sem prišli z bývalého Sovietskeho zväzu a tiež viem, teda aspoň pred niekoľkými rokmi to tak bolo, že mnoho z nich držali v rôznych podnikoch proti ich vôli. Peter odhalil nepríjemnú pravdu o poskytovaní sexuálnych služieb, do ktorých mnohé ženy nútia, čím sa nedobrovoľne stávajú prostitútkami. Veľa turistov, ktorí do Prahy prichádzajú kvôli sexu, po vytriezvení zistí, že pasáci nútia mnoho prostitútok nedobrovoľne predávať svoje telo a že sú v podstate sexuálnymi otrokmi. Obchod s bielým mäsom tu je tak dlho, ako dlho sú ľudia ochotní za sex zaplatiť. Je obrovský problém nájsť ženy, ktoré by o tom otvorene hovorili, pretože sa pochopiteľne obávajú pomsty. Donnell má na tajnom mieste v centre Prahy dohodnuté stretnutie so ženou, ktorú jej pasák ponúkal po celom svete. Nataša pociťuje traumu svojich zážitkov aj 3 roky potom, čo sa jej podarilo utiecť z nedobrovoľného väzenia. Pochádza z Ukrajiny, mala ťažký život, manžel ju bil a znásilňoval. Súhlasila s rozhovorom, no jedine pod podmienkou, že jej identita ostane utajená. Už som to viac nedokázala zniesť. Vedela som, že ak by som ostala, muž by ma buď zabil, alebo by ma donútil k samovražde. Stretla som ženu, ktorá mi povedala, že mi pomôže utiecť na miesto, kde ma nenájde. Nataša sa pobrala preč z domu. Povedala, že odchádza za prácou do zahraničia. Túžila dostať sa za hranice a preto sa ani veľmi nestarala, kam vlastne ide. Každý rok sa milióny ľudí stanú obeťami medzinárodného obchodu s bielým mäsom. Väčšina z nich pochádza z najchudobnejších oblastí Ruska a východnej Európy. Ľahko sa dajú nalákať sľubmi o dobre platenej práci a lepšej budúcnosti ďaleko od ich nešťastných domovov. Natašu odviezli z Ukrajiny do Kanady, kde si ju našla skupina mužov. Hneď ako som ich zbadala, uvedomila som si, že sú to mafiáni.
Dá sa to spoznať podľa ich výzoru. Opýtala som sa ich, akú prácu budem robiť. Jeden z nich mi povedal, že budem pracovať ako prostitútka. Odpovedala som, že to nebudem v žiadnom prípade robiť. On mi na to povedal, že sa budem musieť podvoliť, ak nechcem, aby ma zmlátili alebo zabili. Bohužiaľ, takýto scenár nie je vôbec výnimočný. V mnohých prípadoch si ženy ako Nataša príliš neskoro uvedomia, že sú v pasci a nemajú žiadnu možnosť ani šancu újsť. Veľakrát ich pasáci zbijú, nadrogujú a znásilnia. Bola som v takom hroznom stave, že som si ani neuvedomovala, čo sa so mnou vlastne deje. Neskôr sa Nataša dostala naspäť do Európy, kde ju nútili pracovať v jednom z pražských bordelov. Pred 3 rokmi počas policajnej akcie sa jej podarilo uniknúť na slobodu. Ako otec 2 dcér nedokážem pochopiť, ako môžu byť muži schopní takýchto zverstiev. Dospeli sme k faktu, že na jednej strane je mafia, ktorá zarába obrovské peniaze, a na druhej strane sú bezbranné ženy, ľudské obete, ktoré si žiada brutálny a lukratívny sex priemysel. Donnell sa chce dozvedieť viac o obchode, ktorý ťaží z ľudského nešťastia a v ktorom je možné kúpiť a predať ženu za pár tisíc libier. Ľudia, ktorí vedú tento biznis, zarábajú milióny tým, že striehnú na zraniteľné ženy. Nútia ich do prostitúcie, predávajú ich po svete, pričom niektoré z nich skončia v niektorom z pražských masážnych salónov. Donnell sa snaží zistiť, čo robia miestne úrady preto, aby zastavili toto ohavné porušovanie základných ľudských práv. Pražská mestská polícia neustále monitoruje striptízové bary a verejné domy a hľadajú ženy, ktoré by tam nemali pracovať. Vykonáme prehliadku niekoľkých podnikov, pričom sa zameriavame na cudzích štátnych príslušníkov pracujúcich v nočných podnikoch a baroch. Z iných zemí, teda než je naša republika. Počas tejto akcie policajti zistujú, či dievčatá majú platné povolenie na pobyt. Ak sú tu na čierno, existuje vysoká pravdepodobnosť, že ich do Čiech prepašovali nedobrovoľne. Nebojte sa, hanbíte sa za seba. Vďaka týmto akciám je polícia schopná získať informácie o tom, kto v kluboch v centre mesta pracuje a tak zabrániť priekupníkom v dodávaní ľudí do nočných podnikov. Všetky pracovničky sú z Ukrajiny. Všetky majú platné pracovné povolenia a trvalý pobyt v Prahe. Pravidelné kontroly môžu byť účinné, no pre gangy priekupníkov nie je problém vyrobiť falšované doklady. Polícia neustále bojuje proti dobre organizovaným a veľmi nebezpečným zločincom. Od pádu komunizmu pred 20 rokmi sa organizovaný zločin stáva čoraz väčším problémom a jeho prepojenie na legálny obchod, či dokonca niektoré zložky vlády, je dôvodom pre obavy. Z času na čas sa aktivity organizovaného zločinu dostanú na titulné stránky novín. Nasledujúci príbeh sa týka 2 podnikateľov s pochybnými kontaktmi, ktorých široká verejnosť ostro odsúdila. Počas večierku, ktorý sa konal na počesť bývalého predsedu vlády v jednej z najznámejších pražských reštaurácií, jeden z hostí strelil miestneho podnikateľa Václava Kočku mladšieho do hlavy. Podľa výpovede svedkov sa dvojica zaplietla do hádky o tom, kto má pri sebe viac peňazí. Nakoniec vysvetlo, že vrah ako aj obeť boli priateľmi bývalého premiéra Jiřího Paroubka, ktorý sa neskôr zúčastnil pohrebu usmrteného Václava Kočku spolu s údajnými členmi zločineckých gangov. Je veľmi zaujímavé prísť do Prahy v čase, keď stále doznieva škandalózna vražda prominentného človeka na exkluzívnej akcii. V celom meste je doslova hmatateľná, napätá atmosféra. Je pravdepodobné, že organizovaný zločin sa zmocnil tohto mesta, v ktorom sa politici stretávajú s údajnými mafiánmi. Donnell je opäť na Václavskom námestí v centre mesta, aby sa stretol s miestnym taxikárom Jozefom, ktorý ho bude počas nasledujúcich pár dní sprevádzať. Jozef nás požiadal o utajenie jeho totožnosti, aby mu nehrozila odveta zo strany podsvetia.
Donel verí, že vďaka Jozefovi zistí viac o organizovanom zločine v tomto meste. Jozef, povedz mi, kto kontroluje toto mesto? Mafia alebo ľudia? Gangstri alebo vláda? Cez deň vláda, v noci jednoznačne. Mafiáni. Hej, mafia. Dobre vedieť. Hej. Dobre vedieť. Sám nosím zbraň, chápeš? Hlavne preto, aby som mal pocit, že som v bezpečí. Lebo jeden nikdy nevie. Donel chce zistiť, prečo taxikár potrebuje nosiť pištoľ. Myslíš, že aj ostatní ľudia, ktorí pracujú na ulici, napríklad taxikári, prostitútky, drogoví díleri a podobne, nosia zbraň? Väčšina z nich určite áno. Pre osobnú ochranu. Niekoľkých taxikárov zabili alebo poranili tie vymleté hlavy, ktoré sa ich snažili okradnúť. Aký typ zbrane nosíš ty? Ja mám len... Máš Glock? Hej, vlastne nie. Mám len malú 635, ľahko sa nosí, chápeš? Browning 635, vyrobený v Čechách. Veľmi ľahký, šikovný, nový typ. Ďakujem ti. Jozef nosí zbraň, pretože si myslí, že jedného dňa ju bude potrebovať na ochranu svojho života. Vidím to každú noc, chápeš? Ľudia všeličo predávajú a kupujú. Drogy, isto aj zbrane. Ale ja nič nevravím. Ja sa len pozerám. Chápeš? Takže ty nič nevidíš, nič nepočuješ, nikoho sa na nič nepýtaš, ale pre istotu so sebou nosíš zbraň, hej? Presne tak. Praha je naozaj krásne mesto, no Jozef vidí aj jeho odvrátenú tvár, na ktorú nenarazíte, pokiaľ sa nerozhodnete vyhľadať ju. A Donel je jeden z tých, ktorí chcú hľadať a nájsť. Už sa stretol s niekoľkými obeťami obchodu s bielym mäsom. Jeho poslaním je zistiť, prečo je toto nádherné mesto plné kultúry rukojemníkom v rukách neľútostných priekupníkov s ľuďmi a mafiánskych bosov. Na to, aby Donel zistil, kto riadi obchod s prostitútkami, musí pátrať stále ďalej. Ďalej uvidíte. Donel zisťuje, ako mafia v tomto meste obchoduje. Ako sa máte? Vždy sa dá použiť krompáč alebo lopata. A situácia sa trošku vymkne spod kontroly. Nezahrávaj sa so mnou, ty sviňa. Donel sa nachádza v Prahe, v jednom z najkrajších miest strednej Európy. Dejiny tohto mesta siahajú stovky rokov do minulosti. Kedysi bola Praha sídlom českých kráľov a kráľovie. No teraz sa zdá, že mesto sa dostalo do područia úplne iných vládcov. Donelovou kontaktnou osobou je Jozef, šofér taxíka, ktorý mu predstavil temnú stránku mesta pod podmienkou, že jeho totožnosť ostane utajená. Donel si vypočul tragické príbehy obetí obchodu s bielym mäsom a zistil, že obchod so sexom je pod kontrolou ľudí z prostredia organizovaného zločinu. Donel sa chce dozvedieť, aké opatrenia vláda prijíma, prípadne, či udržiavanie tejto situácie je pre vládu výhodnejšie. Z finančného hľadiska je to výhodné, chápeš? Ja si viem celkom dobre zarobiť, zarábam pomerne dosť, no z nudných japonských turistov nemám nič, rozumieš? Preto v tomto meste je sex tak veľmi potrebný? Čím ho je viac, tým lepšie. Divokejší nočný život, väčšie podniky, lepšie služby, stále viac a viac. Turisti sa nesťažujú, politici si problém nechcú priznať, mafia zarába milióny, so ženami sa ďalej obchoduje. Ty nosíš pištoľ a turisti si to skrátka užívajú. A ak ľudia nechcú vidieť problémy, jednoducho si nasadia klapky na oči a problém je fuč. Presne. No, ak do toho začneš rýpať, skončí to vraždami, násilím, zastrašovaním. Zdá sa, že všetky možnosti vedú k jedinému cieľu. Všade, kde sú veľké peniaze, sú aj ľudia z organizovaného zločinu. Všetko nasvedčuje tomu, že veľké striptízové bary v centre mesta riadia hlavne Rusi a takto perú špinavé peniaze. Samozrejme, v Prahe sú do tohto lukratívneho biznisu zapletené aj ďalšie mafiánske skupiny, ako napríklad Bulhari, Čečenci, Izraelčania a samozrejme miestni českí a rómski gangstri. Tento pochmúrny svet zločinu je možné dôverne spoznať len a len zvnútra.
Donnell chce spoznať vzťahy medzi jednotlivými mafiánskymi skupinami a preto má v pláne porozprávať sa o tom so skutočnými mafiánmi. Jozef ho zavedie za človekom, ktorý má s mafiou styky. Donnell verí, že tento kontakt mu umožní stretnúť sa s tými správnymi ľuďmi. Kontaktná osoba sa obáva, že rozhovorom s Donnellom vystaví svoj život ohrozeniu a zapnutá kamera mu tiež neprináša pokoj. Toto stretnutie je mimoriadne dôležité. Ak všetko vyjde podľa plánu, Donnell sa možno dostane k veľkým zvieratám. Kontaktovaný nehovorí veľmi dobre po anglicky a preto je tu Jozef, aby nám prekladal. Takže kto vlastne riadí mesto a čo všetko majú títo ľudia pod palcom? Bulhári kontrolujú drogy, Rómovia zasa prostitútky. Jozefov známy je prepojený na českú rómsku mafiu, ktorá má na starosti niektoré pražské sídliská a predmestia. Dal nám prísľub, že na dnes večer nám zorganizuje stretnutie. A čo naši rómski priatelia na sídliskách, čo robia? Zaujíma ich všetko, sú veľmi agresívni. Majú pod palcom celé Kladno a predmestie Rudná. Radil by si nám, aby sme si na nich dávali pozor? To určite, absolútne. OK, vďaka. Super, maj sa. Donnell sa od Jozefovho kontaktu dozvedel, že rómska mafia s členmi, ktorej sa dnes večer má stretnúť, riadi najmä biznis s prostitútkami. Práve s nimi sa potrebuje rozprávať. Po incidente pred nočným klubom v centre mesta sa však Donnell obáva, čo môže prísť teraz. Sme z novín, čo máš za problém? Čo máš za problém? Títo ľudia nemajú radi kamery ani ľudí, ktorí kladú nepríjemné otázky. Určite bude veľmi náročné udržať ich na úzde. Je to naozaj riskantné. Atmosféra sa počas podobných stretnutí môže veľmi rýchlo zmeniť na nepriateľskú. Donnell je späť v Jozefovom aute. Mieria na okraj mesta. Stretnutie sa má uskutočniť niekde v blízkosti tzv. Cesty hanby. Je to diaľnica, ktorá spája Českú republiku so západnou Európou a ktorá sa smutne preslávila hlavne vďaka priekupníkom, turistom prichádzajúcim za sexom a prostitútkami. Čo myslíš, aká je možnosť, že sa situácia vymkne spod kontroly? Neviem, pozri sa, ja ti kryjem chrbát, som ozbrojený, ale naozaj neviem. Veď sa len pozri okolo, toto je absolútny zapadákov. Veru, to je. Pobyt v okrajových častiach mesta môže byť veľmi riskantný a nepredvídateľný. V prípade, ak niečo nevyjde podľa predstav, neexistuje žiadna istota. Toto bude náročná schôdzka. Stretnúť sa s ľuďmi a nenechať ich, aby na vás čokoľvek spoznali. Človek nevie, do čoho vlastne ide. Mám sa stretnúť s dvomi úplne cudzími ľuďmi, o ktorých absolútne nič neviem. Viem o nich, že sú z podsvetia. Oni zasa o mne vedia, že sa o podsvetie zaujímam, že chcem prísť na to, čo sa v ňom deje. Oni sú pre mňa akýmsi oknom do tohto sveta. Dokonca ani neviem, či budú ochotní hovoriť na kameru, alebo či ich to vyplaší. Ostáva mi len čakať na to, čo príde. Sme na mieste? Myslím, že hej. Kriste, Pane, takže to je ono. Vyzerá to tak. Toto je ideálne miesto pre tajnú schôdzku. Jediné, čo Donnellovi ostáva, je sedieť a čakať. Viete, keď trpíte paranojou, tak je pre vás každý človek gangster. Onedlho má Donnell pocit, že ich niekto sleduje. Sú to oni? Zavolám im a zistím to.
Videli sme chlapíka, ktorý vošiel dnu a potom odišiel. Okolo sa ponevieralo zo pár divných typov a okukovali si nás. Jasné, OK, maj sa. Takže sú na ceste. Donnell sa má stretnúť s dvomi bratmi, Pančom a Adamom, členmi olašskej mafiánskej rodiny. Majú ešte 4 bratov a spolu riadia veľkú oblasť na okraji mesta. Donnell od nich chce, aby mu povedali niečo o tom, ako mafia v Prahe funguje a akú úlohu v tomto systéme zohrávajú olašskí mafiáni. Nazdar, ako sa máte? Zdá sa, že na stretnutie prišli s veľkým sprievodom, čo Donnell vôbec neočakával. Ty si sem priniesol kameru? Okamžite daj tú kameru preč! Ich reakcia na zapnutú kameru je oveľa prudkejšia, než Donnell očakával. Nehraj sa so mnou, ty bastard! Situácia sa vyhrocuje a Donnell ich musí rýchlo upokojiť. V pohode, poď sem. Sadni si. Len sa posaď. Sadni si. Posaď sa. Poď sem a posaď sa. Pančo a Adam sú zjavne stále veľmi nervózni. Choď do riti. Čo furt robíš s tou kamerou, pýtam sa ťa. Pomaličky sa začínajú ovládať a neskôr dovolia Donnellovi, aby im položil zo pár otázok. Situácia je už pokojnejšia, no kedykoľvek sa to môže zvrhnúť. Donnell si je vedomý, že nesprávna otázka môže vyprovokovať Adama k ďalšej neadekvátnej reakcii. Takže ty si v tejto oblasti šéf, je to tak? Šéfom je vlastne on, ale vo všeobecnosti šéfuje celá rodina. Snažili sa nejakí ľudia prebrať váš biznis? Rusi. Hlavne Rusi. Aha, takže Rusi. Ste schopní odolať tlaku z ich strany? Viem, že majú veľa peňazí. Jasné, držíme to tu pod kontrolou už od roku 1990. Čomu Rusi najlepšie rozumejú? Reči peňazí alebo násiliu? Rusi milujú moc. Aha, takže moc. Povedzte mi, keď prídete do Prahy, snažia sa títo ľudia zničiť vašu reputáciu, bojovať proti vám, zničiť vás? To nemôžu, boja sa nás. Dokonca aj barmani sú naši komplici. Nie, my sa nebojíme. Viem, že v Čechách je nedovolené držanie zbrane zakázané, no každý nosí pištoľ. Škodí to obchodom? Je to nezákonné, no vždy sa dá čosi nájsť. Stále sa dá použiť krompáč alebo lopata. V Prahe sa v spojitosti s ľuďmi, ktorí robia biznis s prostitúciou alebo s drogami, stále spomínajú slová ako mafia, Rusi, Česi a Rómovia. Kto vlastne riadi celú mafiu? Tak, tu sú rôzni mafiáni, ale sem určite neprídu. Každá skupina mafiánov má svoje vlastné kráľovstvo. Títo ľudia sú v mafiánskej hierarchii veľmi vysoko a neoplatí sa s nimi zahrávať. Donnellovi povedali, že sa zaoberajú hlavne obchodom s bielým mesom, no Donnella najviac zaujíma, či naozaj predávajú a kupujú ženy. Dajme tomu, že si chcem od vás kúpiť ženu do môjho bordelu. Nakoľko by ma to vyšlo? Priemerne tak 3000 libier za dievča. 3000? Veď to je skoro zadarmo. Povedzme, že ich kúpim 10. Dostanem nejakú zľavu? Jasné, že dostaneš zľavu, to určite. Je to rovnaké, ako keby si vo veľkom kupoval drogy alebo hocičo iné. Žiaden problém. Žiaden problém. Musím ísť, idem kúpiť nejaké drogy. Fakt musím ísť preč a kúpiť nejaké drogy. V poriadku, takže sme skončili? To, že sa bratia smejú, ešte neznamená, že nepatria medzi jedných z najhorších zločincov v meste. To bolo niečo. Donnell a Jozef sa vracajú späť do auta a miznú odtiaľto tak rýchlo, ako sa len dá. Tak to bolo tesné, fakt tesné. Sranda je, že keď náhodou niečo nevyjde, tak chápeš. No, zmlátili by nás ako žito. A ani by nehli brvou. Úplne v pohode. Presne tak. Teraz už oveľa lepšie rozumiem tomu, ako to v Prahe beží. Funguje to podobne, ako OSN zmierňuje napätie v konfliktných oblastiach.
Každý má svoje teritórium. Každý vie, kde sa dajú kúpiť ženy alebo drogy. Každý vie, komu dané územie patrí a pokiaľ dodržiavaš stanovené pravidlá, nikto nemá žiadny problém a všetci zarábajú prachy. Celé tajomstvo nelegálneho obchodu, turizmu a ich prepojenia spočíva v tom, aby sa nikto nepýtal hlúpe otázky a neprovokoval. Potom sú všetci spokojní. Ďalej uvidíte. Donnell sa stretne s priekupníkom s bielým mäsom, s človekom, ktorý si absolútne neváži ľudský život. A čo ak ti neprejavuje dostatok úcty? Dám jej facku, potrestám ju. Nemajú najmenšiu šancu ujsť. Donnell získal možnosť nazrieť do pražského podsvetia a spoznať toto neľútostné prostredie. Je to svet, ktorému vládnu mafiánsky bosovia a v ktorom kupliari a sexturisti zneužívajú zraniteľnosť bezbranných ľudí. Včera v noci sa Donnell z očí v oči stretol s členmi kriminálneho podsvetia. Dozvedel sa, že nie je problém kúpiť si človeka za 3000 libier a že ak prejaví záujem o viac ako 10 žien naraz, dostane dokonca zľavu. Mafiáni rozprávali o ženách ako o hoci ktorom inom tovare na predaj. Donnellovi preto vrta hlavou. Ak sa toto deje na predmestiach Prahy, čo sa deje v centre mesta? Dopočul sa, že centrum je miestom pôsobnosti medzinárodných priekupníkov, dovážajúcich dievčatá z celej Európy, ktorými potom plnia bary a kluby na Václavskom námestí. Ak chce Donnell zistiť, ako v Prahe funguje obchod s prostitútkami, musí nájsť priekupníkov, ktorí sa nachádzajú na spodku tejto zvrhlej pyramídy a ktorí majú na starosti dovoz žien zo zahraničia. V centre Prahy sme si dohodli stretnutie s priekupníkom menom Tibor. Títo chlapci si určite nehľadajú prácu so životopisom v ruke. Ale aby som Tiborovi nekryvdil, musím povedať, že vo svojom remesle sa naozaj vyzná. A tým, že striptízovým klubom zabezpečuje biele mäso, si dokáže zarobiť pekný balík peňazí. Donnell sa s Tiborom a jeho ochrankárom stretol v tichej uličke blízko centra Prahy. Spolu mieria do miestneho baru, kde sa môžu v súkromí porozprávať. Odkiaľ berieš dievčatá? Z celej Európy. Hlavne z Čech, Slovenska, Poľska, Maďarska, Španielska. Nemusím ich zháňať, vždy mi ich ponúknú. Stretneme sa, ukážu mi ich fotky a ja si vyberiem tie, ktoré sa mi páčia. S týmito ľuďmi mám veľmi úzke styky. Ak mi práve teraz niekto zavolá, aby som priviezol nejaké dievčatá, trebárs zo Španielska, tak tam hneď pošlem svojich ľudí a robím biznis. Pracujem sám. A všetko tu mám pod palcom. Čo ak dievčatá robia problémy? Ako si s nimi poradíš? Ak ma niektorá nepočúva, tak sa jej jednoducho zbavím. Musia robiť to, čo im poviem. S nikým sa skrátka nemaznám. Musia spraviť presne to, čo im prikážem. Byť tam, kde majú byť. A nič iné ma nezaujíma. Takže dievčatá ťa na slovo poslúchajú. Ty si šéf? Jasná vec, ja som tu šéf. A čo ak ti neprejavuje dostatok úcty? Čo spravíš potom? Dáme jej facku. Potrestám ju. Ak ani tak nepočúva, dáme jej ranu do tváre. Niekedy ich pre výstrahu musím streliť do nohy alebo do ruky. Ak sa s niekým rozprávam v situácii, ako je napríklad táto, som zásadne pokojný a slušný. Ale ak mi nejaká šľapka začne liesť na nervy, tak to už nie som taký milý. Majú dovolené vychádzať z domu alebo cestovať mimo Prahu? Nie, vždy im vezmeme pas. Nemajú najmenšiu šancu ujsť. Tiborov jasný až pohrdavý nezáujem o kameru hovorí za seba. A čo šéf polície? Rešpektuje ťa? Samozrejme, veď mu platím. Občas spolu zájdeme na obed, kde mu dám obálku s úplatkom. Platím ho, takže pre mňa pracuje.
Nie je najmenších pochyb, že tento človek je nebezpečný a neľútostný zločinec. Ovláda svoje ženy pomocou brutálnej sily, zbraní, násilia a obmedzovaním ich slobody a pohybu. Môžem vám povedať, že tento muž je v Prahe jednou z hlavných osôb, ktorá kontroluje obchod s bielym mäsom. Všetko, čo mi povedal, je tak autentické, až z toho behá mráz po chrbte. Je to nebezpečný človek. Adam a Pančo, ktorých sme stretli na okraji mesta, si ľudský život veľmi nevážia. Tibor je naozaj veľký hráč. Jeho medzinárodné kontakty z neho robia ďaleko nebezpečnejšieho zločinca. A čo je ešte horšie, ako sám povedal, podplácanie policajtov mu umožňuje robiť tieto ohavné veci beztrestne. Podľa nedávneho prieskumu je Česká republika krajinou, v ktorej miera korupcie politikov dosahuje jednu z najvyšších priečok na svete. Česko sa umiestnilo pred Nigériou a Mexikom. Donel odhalil nepríjemnú skutočnosť. Praha je ovládaná kriminálnym podsvetím, ktoré kontroluje obchod s bielym mäsom. Mafia je prepojená s políciou a dokonca s bývalým premiérom. V tomto meste sú liberálne názory Čechov zneužívané neľútostnými gangstrami, ktorí sa priživujú na ľudskom nešťastí. Zjavná neschopnosť vlády vykinočiť nelegálny obchod s prostitúciou znamená, že ženy z celého sveta sem budú dovážať proti svojej vôli a pohlavne zneužívať. A pokiaľ ľudia neprestanú plniť vrecká mafiánov svojimi peniazmi tým, že budú v Prahe navštevovať nevestince, toto mesto ostane jedným z najdrsnejších miest sveta.